Čaute, vítajte u dnešného videa. Dneska si zahráme Geometry Dash a ideme si vyskúšať kompletne všetky tieto 4 levely. Daily, weekly, event a counters. Daily je Going, Ghost, potom weekly je Keiju, Demon, potom je tu môj Insane a potom je tu Counter a Fire Counter, ok. Takže ideme do toho, najskôr si zahráme chvíľu Daily a potom pôjdeme na levely. Máme tu aj hostia, Skaukanica, môžete sa na jeho kanál pozrieť, ale on už netočí, bude tu točiť iba s nami a ideme si to spoločne zahrať. Čau, čau. Ideme na to. Ideme si exportovať hudbu. OK. Máme to? OK, ideme do toho. Môžeme sa na to pustiť. Není to moc ťažké. Som nejak zomrel. Čo? Chápem tomu. Na prvom to je ľahké, ale potom už nie. Nie. Ako dá, ale proste... Ale proste je to v poho, ako je to taká poho hudba. Taká pohodička toto je. Určite dajte like a odber, bo je to pre mňa velikánska podpora, keď mi dáte. Som iba začal, kľudne sa poiste na moje video. Prvé Garden Tower Defense, jak ohodňujem veci a volá sa tipy a triky Garden Tower Defense. Podľa mňa sa mi to vyšlo aj. Už to mám pár zliadnutí. Dúfam, že mi to teraz tiež, že toto video tiež dostane veľa. 24. Ktorý Aj ti? ty si mal, ty mal koľko najviac? Ja som mal 24. Kľudne jemu dajte like, Skalkanicovi. Síce už nenatáča, ale bude to pre mňa tiež. 25. Ty koľko si mal? Ja som mal 24. To bude ťažké. To bude ťažké. Ne. Daily si dáme maximálne tak, dáme si teraz tak 30 oných, 30%. To sa mi nepodarilo. Dáme si 30 a potom pôjdeme na Čamo, ale ďalšie. tam furt zabudnem tam ísť. To bolo zlé. Ja tam vždycky neviem prejsť. Tam potom, keď už dám aj to, no tak potom tam je taký oný, že toto... Uvidíš. Kamo! Toto bolo... Znova. Mohol som tam zostať viacej. Ja vždycky zabudám, že som tu lietadlo. Vlastne. Ale také, na začiatku je to také, že premakané. 25 zás. Znova nič. Dúfam, že vy ste radi, že toto budem robiť a dúfam, že dáme 100 odberateľov. Bude to pre mňa veľká podpora. Natočíme spolu natočíme také špeciálne video, kde bude Geometry Dash, Garden Tower Defense, všetko a budeme tam volať spoločne s mojím hostom Skalkanicom a potom ešte s jedným ďalším. Tak budem moc rád, keď to dáte, lebo A few moments later. tam ako pôjde, potom vám nepôjdu reklamy.
a práve vtedy to je dobré. Yes. Ja to teraz mám na tablete a môj host z Kaukaníc to hrá na ako mobile. Znova na mobile, no a iní profesionálni to hrajú na počítačoch, lenže my to tak nemáme. Potom si dáme aj Care Let's Go a dnes v tomto videu nie, ale ak dáte, keď dáte 20 odberateľov, tak to spravím. Care Let's Go skúsime dať úplne celé. Nechceme ísť už na ďalšie na weekly. Chodíš? Už 5 minút. Okay. Tam ešte 6 OK. Ešte 6 minút. Podľa mňa, pre mňa to není. Ja to, podľa mňa to není, ale pojeme weekly, Kejču. Sice ja tu mám iba 31, ale tuto vám ukážem takú jednu vec, že taký jeden bug, viete. Hej. Ale ja to nič nevidím, keď to úplne svieti toto svetlo do toho. Tuto keď pojete? No darí ti. Ja vôbec nič nevidím. Ty tak hrozné svetlo. To je iba tam, aha. Ja mu ukážem taký secret, ale dám to odznova kvôli tomu, lebo nechcem si to dávať znova a bude to trvať moc dlho a potom to video bude o ničom. Ukážem vám. Doriť nestihol som, ale potom to skúsim. Ideme. Okolo, ideme. Okay, koľko máš? Ja 26 teraz. Koľko? Ideme? 2 minúty. 32. Turiti 37. 39! To som tiež mal predtým. Fúch, ale snažil som sa, mohol by som dať 40. Iba 39. Bude video aj z futbalu. Vidíte? Toto je ten secret. Vidíte? A teraz môžete iba čakať na percenta, chápete? A toto vám to proste bude ukazovať. A to máte 100%, lenže to bude trvať moc dlho, takže ja to nejdem robiť. Aj reagovanie na ostatných youtuberov. Dáme si ešte jednu hru Demon. A to je potom všetko. A potom pôjdeme znova na ďalší level. Pretože toto doslova som už ako hral a moc ma to ako teraz už nebaví. Ale ako je to taká uspokojujúca. Keď ako som naštvaný, no tak to väčšinou si zahrám. OK, mám to. Doriti 22. A teraz ja si osobne idem skúsiť toto. Ja som to ešte ochotne nikdy nehral a idem to skúsiť. Aha, to je toto, tak to už som niekedy hral, ale moc nie. Doriti. Ale ako strašne dobré animácie to tu má, ako sa to skladá, potom toto. Doriti 7%, koľko som maximum? 8. Plus event. Koľko si tam najviac? 9. Osobne sme není až takí profici ani na toto, ani na Roblox. Sice Roblox hráme dlhšiu dobu, ale toto už sme dlho nehrali a začalo nás to baviť. Ako fakt nie taká. Keď by sa nabúdal. 7. Ja neviem, ale... Doritia vždycky skočí. No vidíš, teraz
Ja keď dám vždycky hore, to sa kam nedá. Koľko máš ty najviac? Ale to nejde. Ty musíš ísť tak, ja mám asi Ja to mám? Ja mám 8, ale jak som mohol dať 9? 5. Jak som mohol dať 9? Musíš hore, a teraz dole, áno. Ty musíš úplne hore a potom dole musíš ísť. Ja som to už ako Hore? aspoň máme skúsenosti a ja už viem, jak som to dal. Znova! Ja som nemal 9, ja som mal 9. Boj sa. Vlastne ideš toto, takto, prejdeš tým. Tuto už, keď si, takto. Oh, 11! Tak to bol, takto jak? Ja som šťastný. Čo? Ale ja ho vždycky podržím, keď je do toho poddám. To jak robíš? A ja som to inak nevedel. A už ma to začína aj baviť. Že proste, keď už som blízko, tak... Doriti, ale... Už mi to... Áno, zase ja som to držal. Doriti. Ideme? Doriti, ja to musím kliknúť až potom. Ja už to nechápem. Takže to ma znesie hore, aha. Také zvláštne mechaniky to má. Doriti, ale znova ako. Ja to neviem dať. Ale vždycky, tuto to už je tak nejak easy a potom je iba tuto ako. 9 zase. Doriti, To znova. ma samo vyniesie, či nie? Áno, to ťa samo ako, nie, to ťa ako, keď skočíš iba. Ne, som nic skočil. Tak, nie, on ťa to samo vyniesie a ja musím rýchlo klikať, keď ťa to samo vyniesie. Doriti, teraz som to omylom. Čo je toto za hovadí? A few moments later. To je easy, ale to je ako v poho, ako easy. Bude taký. Secret! Doriti, Ale čo si nie. nie. Ale ja som to preskočil na odtiaľto. Som preskočil, pozri. Víš? Preskočil som odtiaľ. Ale mne to je jedno. Asi. Ale to sa nedá. Pozeraj. Okay. Pozeraj. Počkaj. Ok. A few moments later. Pozeraj teraz. Počkaj. Keď som to preskočil, som to teraz. Ja som to videl, že to je 10! Takto, ale čo je? Pozeraj. Počkaj, ja skúsim spraviť to, že ako... Čo, ono ma to ako samo vyniesie, ale ja to nejdem, lebo to je ako moc ťažké. Ale máme tu posledný level. Counters. A fajn. Gauntlet. Fakt super. Iba 9%? Doriti, ja som... Mňa vždycky míňajú... Mňa vždycky ako milia tie spajky. Doriti. Kde je to milí úplne? Teraz ja. Však si to chod zahrať. Však ja hrám, ale počkaj.
Toto som mal. A takto. Tak môžem sa s vami ochotne rozlúčiť. Kľudne si ma môžete niekto pridať v Robloxe. Potom vás to ešte pozdraví môj host z Kaukanic. Vidíte, Tobix. A môžeme to tu celkovo, ale